Tak čo to tu máme? Věstotinu máme zajistené. Našli jsme mrtvého akvabilistu. Vyzerá to na infarkt myokardu so subdurálnym hematomem. Tak, to vyzerá, že už doplával. Zistili sme si dôkazov niečo? Na úteraku sme našli bunky syfilisu a takisto nadmerné množstvo fluoru. No, napríklad predbežná toxikologická správa ukazuje, že obeť bola pravdepodobne otravená. Sedelo by to aj na ten chlor, lebo boli zčervenané oči a nadurdené nosné chlpy. A nadurdené nosné chlpy? Tak to mohlo byť celkom určite otravené. Ale stále tam hrá hlavnú rolu ten syfilis. Takisto to mohlo spôsobiť. Každopádne vieme si ich dôkazov vyčítať ešte niečo viac. No a neviem, mohli by sme začať s výsluchmi. To je nejaká pleseň. To je môj obed, počkaj. Dobre, aby sme sa v tomto prípade posunuli, tak prejdeme na výsluchy. Tak prvé môžeme vypočuť nejaké akvabely, keďže to má
bol otravený chlórom, tak to musí byť niekto s ním bol z tých... Dobre. Napríklad nejaký chemik alebo... Myslím, že tá s tými vlasami, s tými nohami. Tá? Počkaj, tá s rukami aj, čo mala ruky? Áno, áno. Tá, čo má tie dve oči? Tá vyzerala dosť podozrivo. Ale ne. Tu by sme mali zobrať na výsluh. Ja by som dal vieštoru, tam tu, ktorá, no, čo tam vieš, čo robila, ne? Hentu tam, tu hentu. No. Jasné, tu tá je hlavná podozriva. Dobre, musíme predvolať obi dve z týchto. A potom uvidíme, kam nás to vyšetrovanie posunie. Pozeraj sa na mňa. Na mňa sa pozeraj, ti hovorím! Dobre, to už zvládnem. Kavičku. Dobre, teda, poviem vám to takto, pán Konečník. Keď budete s nami spolupracovať, hneď vás pustíme. Ať nie, môžeme vám prišiť kadečo. Tak, aký ste mali vzťah so svojím už zostulým kolegom? Vieme, že ste poznali jeho ženu a nosila dosť dobre. Ale no tak, tak toto nedám už. Tak ty nechceš spolupracovať, hej? Teraz ťa zmalujem. Ne, prosím ťa, už to, nemaluj mi ťa, nemaluj! Nechceš hovoriť? Ja nechcem hovoriť, prosím! Hovor už! Všetko poviem, zavolaj toho malého, zavolaj ho, ja poviem všetko! Ale povieš pravdu! Poviem pravdu! Čo som niečo? To si zmaloval. Nie, je moja robota. No tak čo, budeš už hovoriť? Všetko vám poviem. Tak kde si bol teda tú noc predtým, než zomrel? Ja som bol s jeho ženou. S jeho ženou? No. A on neprišiel domov? Neprišiel ako inokedy, ani sa nepridal. No a netušíš vôbec, kde by mohol byť? Opýtajte sa pán Kráca. Pán Krác vám povie. Dobre, dúfam len pre tvoje dobro, že hovoríš pravdu. Ja vám hovorím pravdu, toto už nechcem zažiť. Povedz všetko, čo vieš, lebo začne znovu. Nie, fakt. Ja viem už len to, že Robovi smrdia pazuchy. Dobrý večer. Dobrý večer. Môžem sa napiť? Jasné, dajte si. Máte dobrý metalový cukor. No dobré teda. Pán Krác. Som pán Krác. To je jedno teraz. No takže, chceli by sme od vás počuť, čo ste robili noc predtým, než váš kamarát Robo zomrel. No, noc predtým. Tá bola divoká. No, išli sme von. Dobre, mohli by ste nám povedať, kam presne von? Povedzme, že sme sa vybrali do jedného podniku v meste. To vám je aj blbe? Prečo? Veď má ženu. Ja jeho vzťahy neriešim. Takže ste sa vybrali do podniku. A čo ste tam teda robili? Nazvime to, že sme sa zabávali s dievčatami. Keď sme prišli do baru, hrala tam pohodová hudba. Prišiel barman, objednali sme si, trošku sme pokecali a nalial nám. Chcel zbaliť nejakú žensku, ktorá sedela vzadu. O čo? No dobre,
Od tej chvíle som ho už nevidel. No, a to je asi tak všetko. Dobre, ďakujeme pán Krác. Pán Krác. Neopúšťajte mesto. Jasné. Sem máme ísť? Sem máme ísť. Poďme. Jednu vodku. Jednu borku. Dobre. No tak. A zdar. Viem, pozeraj, máme tu kamaráda. A zdar, čo? Ťažký deň? To nevadí, môžeme si na to pripiť. Ale počúvaj, ty to určite budeš vedieť. Ak by som si tuto sa chcel niekde zabaviť s dievčatami, tak kam by som mal ísť? No, dobre, tak poďme. Ideme. Máte záujem? Chceme sa iba porozprávať. No, takže máme za to, že jedna z vás sa tu pred dvomi dňami stretla s takým tupým, modrookým blondiakom, ktorý robil akvabelu. To je pravda, a co? Poďme sa porozprávať súkromne. O čom sa chcete rozprávať? Nechaj na nás. Každý má svoju cenu. No co chcete? Sme od policie, riešime tú vraždu. To by mohli získať. No a co chcete? Chcem vedieť, čo sa dialo s tým modrovkým akvabelistom pred dvoma dňami. No prišiel k nám ke stolu takovej modrookej blondiak, položil prachy na stúl a chtěl, abych s ním šla nahoru, no tak jsem šla. Ale to, co jsem viděla, bych už nikdy nechtěla zažít. Okamžitě jsem ho vyhodila. Věřte mi, že ani vy byste tohle nechtěli zažít. Dajme tomu, že vám veríme. Ale neopuštějte město. Možno sa vy traja pýtate, prečo sme si vás sem zavolali. Je to preto, že vy všetci traja ste mali motív a aj príležitosť zabiť ho. No, tak napríklad vy vieme, že bol nedostačujúci v tú noc. Podal dosť zlý výkon a to je silný motív. A ty, čo sa smeješ, chcel si sa zobrať s jeho ženou a musel si sa ho zbaviť. No a ty, čo sa tu takto krivíš, si mal taktiež silný motív. Chcel povedať tvojej žene o tom, že si s ním išiel do domu lásky za dievčatami.
To by zničilo celý tvoj spoločenský život aj kariéru. Tak, takže všetci traja ste mali motiv, ale... To je blbosť. Iba jeden bol vrahom. A ja už viem, kto bol vrahom. Prepáč, že ti do toho skáčem, ale dôkladnejšia pitva ukázala, že pani akvabelistka umrela prirodzenou smrťou na zadrhnutie sa chlpami neohľadných akvabelistov.